absolvoval som nejakú premenu chrupu, ktorá začala operáciou vytrhaním zubov, ktoré boli zlé, a v operovaní implantátov 12 kusov, 6 do vrchnej sánky, 6 do spodnej. Následne prišlo dočasný chrup, bude trvať 6 mesiacov a následne na to, keď sa to všetko prehojí, zahojí, vylieči, sa nasadí zirkonový chrup, ktorý bude vlastne na väčšie veky. Veľmi som spokojný s prístupom, v prvom rade profesionálny prístup chirurga, takisto profesionálny prístup Julii. Užhorode bolo všetko spokojné? Užhorod je pekný, hotel tiež a ľudia veľmi milí. Úctivý, ústretoví a myslím, že ani nepocítil nikto z nás nejakú bariéru, čo sa týka buď rečovú, alebo nejak národnostnú. Ja som bol veľmi spokojný. A takisto ďakujem